Takže čaute! Toto video sa volá Škola, prestávky s videami. Prečo škola? Lebo tu budem hovoriť o škole. Prečo prestávka s videami? Lebo budem hovoriť o prestávke s videami. Prečo som nenatáčala dlho videá? Preto, lebo to sa ma tuším asi každý pýta a pohovorí mi, natoč nové video, tak čo mám urobiť, no? Idem natočiť, prečo nie? Takže tak, a vlastne prečo som mala tú prestávku, pretože poprvé, chodila som na celý deň skoro preč, po druhé, mali sme mi doma všelijaké oslavy, po tretie, nechcelo sa mi, po štvrté nemala som žiadne nápady a po piaté musela som sa učiť. Takže tak. A po šiesté som vymýšľala nové veci, ktoré potom natočím. Takže aj tak som sa možno minimálne jeden deň venovala YouTube alebo veciam, ktoré dám na YouTube. Len aby ste vedeli, no. A teda teraz 2 týždne, čo budú, tak znova budem mať prestávku a to pretože tento víkend bude škola v prírode, budeme tam 6 alebo 5 dní, neviem. Neviem, či vám to natočím, možno fakt netuším, ale asi hej, fakt neviem, či vám to natočím. Takže tak a vlastne teraz budeme písať 3/4 ročné písomky, dneska sme písali zo slovenčiny, zajtra budeme písať z matematiky, takže ja sa musím ešte dneska učiť, ale jaká som ja dobromilá, že som vám ešte dneska natočila video. No ja mám už iba 3 hodiny na to sa naučiť. Takže tak. Len aby ste vedeli. Takže tak, no a ako chápete, tu mám úplnú tmu a tu svietím, žiari mi tvár. Takže tak a budeme písať tie písomky, máme tu školu v prírode a bude komparo. Kto z vás nevie, čo je komparo? Čiže to nevedia asi škôlkari a možno ani prváci. A možno deti, ktorí nechodia ani do škôlky, ale do jasličiek, ale neviem, na čo by ma pozerali, že oni ešte možno nevedia ani, čo je YouTube. Takže tak. Takže preto vám to vysvetlím. Je to nejaká písomka, má to asi cez 30 úloh a budú to písať 4. a 5. 9. píšu monitor. Na to sa veru neteším, takže 4. a 5. pripravme sa, ideme na to a píšeme komparo. Teda, hej, komparo, dobre. Či? Nie, áno. Komparo 5. a 4. a monitor 9. Dobre, ja som z toho celá prekvapená. Celá popletená i prekvapená. Takže tak. A nebudú videa aj preto, lebo vám sa to možno nezdá, ale ja som zachrypnutá. Čiže keďže som zachrypnutá, neviem, či to počujete, ale mám taký sekavý troška hlásik. Tak seká mi nejak hlas, tak preto teraz nebudú videá, pretože neviem, či nebude mať nejaký ohromne dosť veľký kašel alebo niečo také, tak videá teraz nebudú v tomto čase. Len aby ste vedeli. Takže tak a to... Takže toto. A ďalšia vec je, že my pôjdeme do školy v prírode tento víkend. Vrátime sa v nedeľu, alebo v sobotu, ja neviem. V pondelok mám voľný, v útorok píšeme cvičné komparo a v stredu píšeme normálne komparo, alebo jak to bolo? Ja neviem už. No, proste v útorok alebo v stredu píšeme komparo. A potom je koniec školského roka a sú 3 mesiace prázdnin. No, a na začiatku prázdnin, neviem koľkatého, idem ja ešte do tábora
s jednou kamarátkou, ktorá tiež točí na YouTube. Takže tak a natočím ja pre vás niečo na tomto tábore. Možno ma tam niekto bude poznať, možno fakt netuším, možno ma tam bude niekto poznať a tí, ktorí chcú začať natáčať na YouTube, tak ako napríklad Gogo, alebo Smusa, alebo Exploited, alebo Moma, alebo ja neviem ešte kto existuje, Gamer napríklad, ja neviem kto všetko existuje, veľmi veľa youtuberov. Takže keď chcete natáčať takto, tak naučite sa to na takom jednom tábore a dávam na to link do popisku videa. Aby ste to mali, na to si kliknete a už ste na tej stránke, takže si ten tábor pozrite. Je to vlastne tábor, letný tábor. Tam máte napríklad za úlohu, že otvor najkulovejšiu selfies a dajú na YouTube selfies a pošľú SMS na tú stránku, ktorá, alebo ťa tam naučia dávať reklamy pred videá a peniaze, kde budú chodiť a takéto veci. Tak to vás tam naučia. Takže všetko takéto detailiky, keď chcete, tak to tam vás naučia. Do popisu link, kliknite, budete to tam mať. Takže tak a to by bolo asi všetko k tomuto videu. Takže vidíme sa pri ďalšom videu a čus. Nedočiahnem. Čus.